Zopakujeme si reformáciu a protireformáciu a potom by sme mali začať preberať osvietenstvo, ak nám vydá čas. Kto nájde nejaký pojem, ruka hore, príde sem, ťukne na tabulu. Mimi, poď. Každý dostane tú 8 smerovku aj pred seba. Kto má nájdené slovo cirkev? Mimi, teraz ťukni na cirkev. Výborne. Takže čo je cirkev, to vieš? Cirkev je spoločenstvo ľudí, ktorí majú jednotné náboženstvo. Dejepis v 7. triede. V úvodnej časti hodiny sme opakovali reformáciu a protireformáciu. Zvolila som také hravé formy, čiže robili sme 8-smerovku, v ktorej žiaci vyhľadávali pojmy a vysvetľovali ich. Ďalšie slovo, ktoré máme hľadať, sú dvere, ale musíš tomu vedieť povedať aj ten obkec. A prečo spomíname dvere? Pretože na dvere Martin Luther napísal 95 téz pred dvere kostola. Dobre. Kto našiel slovo Calvin? Jan Calvin bol zakladateľ Calvinov protestantskej cirkvi. No prečo spomíname kňazov pri tomto učive? Kňaz tak vlastne predávajú tie odpustky. Napríklad. Ďalšie slovo, ktoré máte hľadať, sú luteráni. Luteráni to bol tiež taká ďalšia protestantská cirkev, ktorú založil Martin Luther. Kto nebol pri tabuli a má Münzera? Toho Thomasa Münzera sme mi nespomínali, ale to bol vlastne kňaz, ktorý burcoval k nemeckej sedliackej vojne. Ďalej pokračujeme. Wittenberg. A je to mesto, v ktorom Martin Luther pribil 95 téz o bránu kostola. Dobre, sadkaj si. Prečo spomíname pápeža? Tým ľuďom sa proste nepáčilo, jak oni vedú tú cirkev. Pápeži boli traja, súperili proti sebe a bojovali o miesto. Dobre. Odpustky sa získavali vlastne kvôli tomu, aby si ľudia mohli kúpiť odpustenie hriechov. Prečo tam máme sedliakov? Lebo vlastne tam bola nemecká sedliacká vojna. Zostali nám tam nepreškrtnuté písmená. Aké slovo z nich viete poskladať? Reformácia. Dobre. Čo je reformácia? Je to snaha o zmene pomeru v cirkvi. Čo urobil Henrik VIII Tudor? Toho sme ešte nespomínali. On vlastne založil anglikánsku cirkev tým, že sa proste nahneval na pápeža, že mu nechcel dovoliť rozvod s ženou. Že vlastne kráľ je hlavou tej cirkvi. Vaša úloha bude teraz vytvoriť facebookový profil nejakej známej osobnosti z obdobia reformácie. Koho sme spomínali? Napríklad Martina Luthera, čiže meno napíšeš Martin Luther. Teraz si premyslíš, kto mohol byť jeho priateľom, čiže kto žil v tom období, keď žil Martin Luther. Doplníš tam miesto štúdia, kde býval, či mal nejakú rodinu, či bol s niekým vo vzťahu, odkiaľ pochádzal. Poznáte to z Facebooku. Môžete si potom nakresliť jeho portrét alebo vystrihnúť si fotku a nalepiť si tam fotku. Tak ako mala ľudská, že dala si tam Thomasa Morusa a mohol sa priateliť s Henrichom VIII. Áno, mohol. Ale oni boli priatelia najskôr a potom. A však zablokoval si ho. Áno, zablokoval si ho na Facebooku. Dostali za domácu úlohu vypracovať profil osobnosti, ktorá vlastne v tomto období žila, čiže mali nájsť miesto, odkiaľ pochádzala, čo študovala, s kým bola vo vzťahu, či mala nejakých priateľov, proste klasický facebookový profil. Prvá skupina ľudskina spracuje tento prvý odsek, vyberiete si kľúčové slová a vysvetlíte podstatu tohto odseku. Druhá skupina, Týmko, tvoja, máte, kto boli encyklopedisti, čo je to deizmus a kto bol Voltaire. Ďalšia skupina, vy, kto bol Montesquieu, vedecké zbierky, vzdelávanie a národné jazyky, podstatu. A vy máte posledný odsek osvietenský absolutizmus. Čiže podstatu z tohto spravíte výcuc a vysvetlíte nám, čo to bol osvietenský absolutizmus. Áno? Žiaci pracovali v skupinách, vytýčili si kľúčové pojmy, určili si hovorcu skupiny a potom ostatných spolužiakov prostredníctvom rovesnického učenia oboznámili s touto novou témou.
Osvietenskí učeníci boli presvedčení, že žijú v dobe vedy a pokroku. Prišli na rozum nové vlastne vynálezy, prístroje, napríklad prvé vakcíny, párne stroje, objavy nových živočíchov. Z mojej praxe mám overené, že žiaci milujú zmeny a myslím si, že takýto typ hodiny ich zaujal a priniesol taký nový vánok do vyučovania dejepisu.